Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa na kanále Labko cesty. V tomto videu by som tak trošku chcel v skratke rozobrať takú neplánovanú tému, a to by bolo bezpečnosť psa v aute, samozrejme aj posádky. Tak poďme na to. Keďže život trošku prináša také nečakané zvraty a príbehy, tak aj nám sa stalo, že sme mali autonehodu, kde sa chvála Bohu nikomu nič nestalo. Ale chcel by som sa tak trošku vyjadriť k tomu, aj kvôli čomu sa možno nikomu nič nestalo. Ani Marlimu, samozrejme. Ide o to, že my ako ľudia sme povinní používať bezpečnostný pás v aute, samozrejme. Psi bezpečnostné pásy v aute bežne nemajú. Psi by mali byť prepravované v buď prepravkách, neviem, či som to správne nazval, prepravné boxy alebo nejak tak, čiže budem to mať prepravky, alebo majú byť priputané bezpečnostným pásom. Niektoré predajne som si všimol, čo sa špecializujú na predávanie pre zvieratá, hlavne pre psov, tak ponúkajú dokonca také sety, kde je postroj pre psa s bezpečnostným pásom. Ten bezpečnostný pás vyzerá iba ako popruh, v podstate nejaký trošku nastavovací, kde jeden koniec sa zasúva tam, kam zacvakujete vy bezpečnostný pás, a na druhej strane je karabína, ktorá v podstate sa pripína psovi na postroj. Určite nedávajte ten pás psovi okolo krku. Už aj s tým som sa stretol, že niekto mi vravil, že dal psovi ako na obojok, lenže tomu psovi môže viac uškodiť ako pomôcť. Predstavte si, že vy si dáte obojok a pri nehode ho budete mať zapnutý ako namiesto bezpečnostného pásu. Určite tiež by vás to nepotešilo. A aj menší náraz vám môže trhnúť s krčnou chrbticou tak, že nebudete z toho dvakrát nadšení. Takže určite nie ten bezpečnostný pás psovi na obojok, ale na postroj. Už aký taký postroj, je dobre, keby bol nejaký z tých kvalitnejších, certifikovaných, ale už vždy je to lepšie, ako mať psa nezapnutého, lebo nejak som to prepočítaval vtedy, tak 34-35 kg pes, taký ako je Marley, tak v podstate pri naráze nejakých 70 km dokáže vyvinúť váhu v podstate ako keby to narazil do predného sedadla až okolo 1,5-1,7 tony. To nejako vychádzalo. Určite žiadne sedadlo v aute nie je konštruované na to, aby vzneslo takú váhu, taký náraz zo zadnej strany. A pokiaľ by vás to priamo neohrozilo nejako na živote, mohlo by vám to veľmi ublížiť, aj keď vy máte bezpečnostný pás zapnutý vpredu, hej. Čiže treba si na to dávať pozor. Pokiaľ by v podstate sedel nejako v strede, môže sa stať, že vám preletí dopredu, vyrazí vám jak čelné sklo, tak samozrejme on si pri tom dokáže veľmi ublížiť. Takisto môže sa stať, že by vám narazil do palubnej dosky, kde tiež to nerobí dobrotu, a potom ešte keby lietal trošku po aute keby sa auto otačalo, hej, tak to by bolo tiež celkom nevhodné, a pochybujem, že pokiaľ nie je človek nejaký kulturista, aj ten by s tým mal problém, keď nejaký 30-kilový alebo 20-kilový psík spadne na hlavu, že vám môže kľudne vylomiť krk, hej, dokáže vás to zabiť, keďže vám to môže zlomiť väz. Čiže záverom videa by som chcel poprosiť, používajte tie bezpečnostné prvky, ktoré sú na to určené, či už ten prepravný box alebo ten bezpečnostný pás. Chránite tým nielen seba, ale chránite tým aj zdravie vášho psíka. Určite by ste tiež neboli radi, keby sa aj jemu niečo stalo. Tak som rád, že si vydržali až do konca. Ahojte pri sledovaní ďalšieho videa. Budem rád za každý like, odber a zdieľanie. Ahojte.